Ahoj, zdravíme posluchače Rádia Express. Toto je Vica Kerekeš. A toto je Jiří. To, že mi ešte nejde tak pekne. To Jiří Macháček. No. Vybrousíme. A chtěli bychom vás pozvat do kina na film, který se jmenuje Muži v nádeji po slovensky. Príďte. Vica si strčila tangáče, také bordové, tuším to boli, do vrecka, do saka Jiřího Macháčka. Žena mu to našla. Kde sú tie tangáče? No tak, môžeme to prezradiť, že kde sú? Jasné. Pozrite sa do vreciek všetky. Asi u pána režiséra, nie? Jasné, prozrať to. No, je to tam. Ano, já jsem se byl podívat teďka, byl jsem na návštěvě u pana režiséra Vědělka, má je tam nad svojí manželskou postelí vyvěšené a myslím si, že tam také zůstanou. Problém ukázať prosia nebol, hej? Ako mne? Hej, vo filme. Ale je. Prečo si Je myslíš, stále, že... je? Tak No, ale... pôsobíš presvedčivo strašne. Ja sa pýtam, totiž to... No, lebo som dobrá absolútne... No áno, ja sa v tomto absolútne nevyznám. Keby ste mali ohodnotiť ten film od 1 do 5, 5 je najlepšie. No tak Dať mu nejaké hviezdičky, hej, že jedna hviezdička... Těžko můžeš hodnotit vlastně nějaký svoje dítě, že jo? Máš děti? Nemám. No tak vidíš. Mal som rybku. A tu som zabil. No, tak ale nejaký pocit z toho filmu predsa len asi máš, aj keď si v tom zainteresovaný, Mali by nie? to ľudia vidieť, je to fakt, oplatí sa, je to, dali by ste tomu 2, 3, 4, 5 hviezdičiek. 5 plus. 5 plus? 5 plus. Súhlasím spolu s vami, lebo naozaj je to veľká vec. A ja si myslím, že jeden z najlepších filmov posledných čas. Muži v nádeji, ľudia, 25. augusta je premiéra. Choďte na to. Dnes tu bola Vica Kerekeš, Jiří Macháček. Som strašne rád, že ste prišli do letnej ranej show Rádia Express. Držte sa, majte sa fajn a pozdravujte. Ďakujem veľmi Potešení pekne. bylo na naší straně. Mějte se. Krásny deň.